Aj si dnes není taká kvetinková, taká voňavá, veľmi príjemná. Výborne vyzerá. Kvitne nám, kvitne. A no. Teraz budem spať celú čas. Oriešok aj tebe ešte stále beha v ústach, lebo ja si bojujem ešte. Ja už, chvála Bohu, nie. Mohol to povedať? Ja som to až nechcel, ale presne sa stalo to, o čom sme sa rozprávali, ešte keď neboli zapnuté kamery, že keď si dáš orieškovú čokoládu, čo nám sa stalo všetkým, tak potom sa stane, že oriešok príde a myslel som si, že už nie je tu. A je. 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 Aj on dokáže prekvapiť, takisto jak makový koláč. Tak každý má svojho orieška. Chcel som urobiť dobrú náladu kolegom, že trošku energie prosto na večer. Tak z bombony, ja netušil som, že sú tam aj oriešky. Ja som v tom veku, kedy furt to ťahám a som rád, keď vypadne oriešok. A nie zub. Plomba. Inak dnes sme oblečení, tak ja som slniečko nad tými kvetinkami. Áno, krásne. Áno, toto je noc. Noc a deň. Ja som tak švihák lázenský, len v tom.